priatelia. Natočil som už jedno večerné video, tak natočím ešte jedno. To dnešné je o pitnom režime. Pitný režim je veľmi ospevovaný, veľmi propagovaný médiami. Treba vedieť, že túto informačnú mašinériu a marketingové lobby pustila v roku 1980 spoločnosť, ktorá vyrába športové nápoje a potrebovala samozrejme nejakým spôsobom iniciovať a až trošička zastrašiť verejnosť a športovcov, aby nedochádzalo k dehydratácii, pretože je nebezpečná a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne motivovali ľudí k pitiu tekutín, prípadne športových nápojov obsahujúcich sodík. Na maratóne Houstonskom v roku 2000 sa stala jedna podivuhodná vec. Zhodou okolností tam bola doktorka Tamara Butler, ktorá bola v stane lekárskom pre prípadné potreby. A stala sa jedna vec, že veľa športovcov dobehlo do cieľa a začali kolabovať. Štandardný prístup ošetrenie bol, že im začali podávať, že ich začali hydratovať, pretože žili v domnení, že sú dehydrovaní, ale stav sa ešte zhoršoval. Hydrovali ich intravenózne, až upadali jeden po druhom do kómy. Celá situácia sa vyhrotila tak, že skončili v nemocnici a niekoľko ich bolo až týždeň v kóme. A nedopadlo to bohvie ako. Každopádne vtedy doktorka Butlerová začala celú situáciu riešiť, pretože sa zistilo, že je niekde problém. Problém nebol v dehydratácii športovcov, pričom ani zďaleka nie je to problémom vytrvalostných športovcov, či maratoncov, či cyklistov, ale aj futbalistov. A v posledných rokoch zomrelo veľa ľudí nie na dehydratáciu, ale na hyponatrémiu. Hyponatrémia je stav, kedy v krvi obsah sodíka klesne pod 135 miliekvivalentov, pričom ten stav, ktorý v teli je optimálny, je 135 až 145 miliekvivalentov na liter krvi. Pod 135 nastáva kritický stav opuchy, najmä opuch mozgu, a keď mozog zväčší svoj objem o 5%, tak v podstate nastáva smrť. Toto sa bohužiaľ udialo za posledných x rokov veľa športovcom, a to bohužiaľ len z jedného jediného dôvodu, pretože sa snažili proste nejakému diktovanému a zažitému spôsobu predísť dehydratácii a konzumovali kvázi predpísané množstvo u športu, ktoré bolo stanovené na 8 jednotiek tekutiny, prípadne športového nápoja, čo je zhruba 2,3 deci vody. To znamená, paradox je ten, že v zásade podľa informácií alebo povedzme štúdie doktorky Butlerovej nezomrel žiadny športovec na dehydratáciu, ale zomrelo veľa športovcov na hyponatrémiu. Problém je v tom, že jontové nápoje obsahujú zhruba 10, 11, 12 % alebo koncentrácia je 10, 11, 12, 13 % soli na liter v pomere k obsahu soli na liter krvi. To znamená, problém je v tom, že nie že dodávaním napríklad nejakého športového nápoja vy len, že nedodávate dostatočné množstvo soli, ale problém je v tom, že keď ten športový nápoj, alebo aj voda ako taká, to je úplne jedno v konečnom dôsledku, v tomto prípade, alebo v prípade nebezpečenstva hyponatrémie,
tak nariedite krv a tým pádom klesne obsah soli z toho rozmedzia 135 a 145 miliekvivalentov pod túto hodnotu. Pretože telo blokuje stratu vody, obsahuje určité ideálne množstvo soli a tým pádom, že je blokované a niektorí športovci, ktorí sú povedzme na to náchylnejší, ešte viac hydratujú príliš a tým pádom nariedia krv, tým pádom sa zníži obsah sodíka pod určitú únosnú hodnotu a začne problém nie s dehydratáciou, ale hyponatrémiou. Takže ja vám komunikujem len to, čo som prečítal. Je to z môjho pohľadu absolútne a veľmi závažná vec a situácia. Údaje sú z môjho pohľadu dosť prevratné, pretože ten fenomén pitného režimu a zabránenia dehydratácie a tak ďalej, týmto je, myslím si, že dosť podlomený. Každopádne ja vás nenavádzam k tomu, aby ste nepili tekutinu. Každopádne tá rada, je to veľmi, veľmi čerstvá informácia. To znamená, myslím si, že možno za niekoľko týždňov, mesiacov, možno v tejto spoločnosti aj rokov, začnete počuť o tom, že treba piť menej vody. A to, čo by ste mohli pre seba urobiť, je jednoznačne podľa mňa, alebo to, čo urobím ja, je nepreháňať to s pitným režimom. A ideálne je zmerať si váhu presne pred tréningom a po tréningu. To znamená, že to je to množstvo, ktoré by sa prípadne z môjho pohľadu malo doplniť asi v maximálnej miere. To znamená, skúsme sa na to takto pozrieť, pretože mne záleží na tom, aby vy ste napredovali a váš organizmus fungoval a šlapal na plné pecky. Táto nová informácia je čerstvá a myslím si, že pre nás, nielen pre športovcov, ale aj pre širokú verejnosť, obrovský, obrovský hodnotná. Ja som rád, že som doteraz komunikoval to, že nie som extra zástancom prelievať sa do vodou a neutápať sa. A táto informácia mi túto skutočnosť len potvrdila. Takže makajte, buďte fit a neutopte sa.